Takže ahojte ľudia. Dneska si vyskúšam nejaký filter a to uvidíte za chvíľku. Takže bude to taký efekt, že čo budem akože v roku 2022, takže aké šťastie budem. What the hell? No tak do väzenia za prvé určite nepôjdem. Do druhé to ani neviem, čo je, ani hento si nepamätám. Poďme vyskúšať nejaký ďalší. Tento akože nevyzerá zle, ale akože mne by sa nehodil. To by som dala na 5. Lavanka Saturna Saturníka. To by som dala 6. Tripy, tropy, tropa, tripa. 4. Frigo Camelo. Tralero, tralala. Boneka Ambalabu. Bombombino. Svinino bombombino. Tripy, tropy. Trolinero, trolicina. Cappuccino, assassino. Dobre, teraz to si ideme vyskúšať ešte raz. Je svinino bombombino, tripy tropy, trolinero trolicina, cappuccino assassino, tung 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 sahur, ballerina cappuccina, brr brr patapim, bri bri bicus dicus de bicus de dicus, bombardiro krokodilo, liri lila lila. Poďme skúsiť toto. Tak, ešte raz. Dobre. Skúsime dať 300. Dobre.